Nedeľným ránom kráčame do chrámu, povetrie má vôňu kadidiel. Na bielej stene čierne drevo kríža, je na ňom pribitý Spasiteľ. Nabitá stieňa, chvejúce sa hrdla, o chvíľu veľká slávnosť začína a svoje čelo značí znakom kríža. Sivý starec i deva nevinná. Vysoká klemba, maľované okná, o chvíľu chrámom orgán bude znieť. Na stenách kamenné uši svety, počúvať budú nábor sladkých hviezd. Na stĺpe tieňa šepkajúce pery, kňaz práve boskal Kristov slov. A každý vraví, verím, Pane, verím. A myslí pri tom, že dobrý Boh. Kúky ľudí stoja v prítmí chrámu, mnohí z nich vzývajú Božiu mamu. Iný zas prosí Ježiša, jej syna. Ľutuj sa, Pane, je to moja vina. Tamten mladík, čo stojí celkom vpredu, v kravate, v obleku bezchybnom, vyholená tvár, čo nepozná biedu, takto sa korí pred Pánom. Bože, som tu zás ako každý deň, poslušný cirkvi príkazom. Vďaka ti za to, že mi všetko dávaš, aby som bol tvojím obrazom. Do zvončeka dávam a tvoje sviatky svetím, denne sa modlím 4-krát. Povedám sa často, veď túžim byť svätý, som dobrý syn a skvelý brat. Priateľov mám a k zbožnosti ich vediem, zachovávame písma príkazy. Sme cnostní, vyhýbame sa s vodom, aby nás hriech nenakazil. I dievča mám, ktoré mám rado, z dobrej rodiny pobožné. Chcem ma však boskať a držať za ruku, a to pre kresťana je nevhodné. Ruky zbožne zložené na hrudi, šaty nové budia obdiv ľudí, oči sveto obrátené k nebu, pristupuje ku Božiemu chlebu. Tam ten chlapík, čo o múr sa opiera, vyťahané tričko a na kolene diera, strapaté vlasy a neholená brada. Či sa aj ten modlí a čo tu vlastne hľadá? Som tu zas a hovorím ti, Pane, aj keď ti dosť málo rozumiem, keď som ťa však v láske ľudí našiel, cítim, že len tebe slúžiť chcem. Chcem ťa hľadať v srdciach všetkých ľudí, v mestách, táto, horách, jazerách. Chcem veriť, že kamkoľvek sa pohnem, tvoje oko na mňa pozerá. Do zvončeka nemám, čo ti poviem s ľudom. Aj keď kostolník ma vyhostí, viac ma bolí to, že mnohým ľuďom ubližujú moje slabosti. Prepáč mi, že príjmem tvoje telo, ktorého som stále nehodný. Pre tú moju slabú a nedoživú vieru úprimne ťa prosím, odpusť mi. Vrcholí slávnosť a slza v oku pláva, zastupu ľudí kňaz Božie telo dáva. Prijali ho všetci v oblátke malej, v kom však umrelo a v kom žije ďalej.